Dámy a páni, ja vás srdečne vítam na tomto stretnutí, ktoré je venované bývalému motocyklovému pretekárovi Karlovi Navrátilovi. Žiaľ, už na ňo len spomíname, pretože pred 44 rokmi opustil tento svet po tragickej nehode, ktorá sa stala nie ďaleko odtiaľto pár stoviek v rýchlej zákrute. Ale ja som šťastný, že sú stále ľudia, ktorí nezabudli, že sú jeho priatelia, že sú jeho bývalí súperi, ktorí na ňo myslia. A že na ňo myslia ako nielen na vynikajúceho pretekára, ktorým rozhodne bol, čo je dokázateľné aj tými fantastickými výsledkami, ktoré dosiahol, ale aj ako úžasného človeka si ho pamätajú. A to je pre mňa vždy taký bonus, keď sa na niekoho spomína a vieme, že tu zanechal niečo viac ako len niečo to, v čom bol naozaj vynikajúci. Teda v tom prípade nebol len vynikajúcim pretekárom, ale aj jedinečným človekom. To som rád, že mi potvrdili mnohí jazdci, ktorí sú tu, a ja som šťastný, že som len pred chvíľkou narátal možno len tak zbežne 21 titulov majstra Československa v minulosti, keď tu vidím pánov ako Peter Baláš, pán Pavol Dekánek, Honza Dobiaš tu je, Miloš Sedlák, Kamil Hrušecký, Jiří David tu je a ďalší, asi prepáčte, keď som si niekoho nevšimol, ale nespomenul, je mi to ľúto, ale vážim si, že ste prišli na toto stretnutie. A myslím, že sme radi, že ste prišli a môžeme vás tu vidieť takto. Vy ste totižto pamätníci práve Karla a vaša prítomnosť svedčí o tom, že ste si ho vážili. Ja som veľmi šťastný ale aj z toho, že je tu Karlova dcéra Monika, ktorá je tu za mnou, že prišla na toto stretnutie. No a ešte, čo je pre mňa veľmi dôležité, že sa toto vôbec stretnutie mohlo uskutočniť. O to sa postaral predovšetkým pán Pavel Blaha, miestny kopčiansky obyvateľ, ktorému nebolo ľahostajné, že sa akosi už možno zabúda na tú udalosť, ktorá sa stala v roku 1981, na tú tragickú udalosť. No a potom, ako vlastne bola pôvodne tá pamätná tabula na tom dome, kde vlastne prišlo k tejto udalosti a stratila sa, tak práve Pavlovi dá sa povedať, že to nedalo spávať. A chcel preto niečo urobiť a trvalo to, myslím, 4 roky. Až sa vlastne mohlo uskutočniť to, čoho sme dnes svedkami. Pánko, ja ťa poprosím, aby si nám o tom tiež prišiel niečo povedať. Presne jak říkáš, Jižko, vítam vás tady ináč a presne jak říkáš, trvalo to 4 roky. A ten podnet nastal vlastne vtedy, keď som sa stretol s pánom Damborským, bývalým predsedu z Vazarmu Kopčany. A predal mi vlastne všetky veci, ktoré on zachránil, uchoval. A vlastne za to som mu slúbil, že sa postaram o to, aby ten pomníček vznikol. A hlavne samotný by to dokázal. Proste by boli kamarádi, a tým by chcel aj poďakovať, hlavne Peťovi Smolínskému a autorovi toho pomníku, tady Mirkovi Noskovi. A hlavne dále by to nešlo ani bez ďalších ľudí. Chcel by poďakovať aj starostovi obce, inžinierovi Dušanovi Tupeckému, ktorý teda dojednal tento park a to místo. Jarkovi Bezababhatému by také chcel poďakovať, a Ríšovi by chcel poďakovať. A hlavne by som chcel poďakovať, že sem došla dneska aj dcéra Karla Navrátila, Monika Navrátilová, ktorá nám to oficiálne odhalí. Ďakujem.
Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem a mám rád, ešte raz pripomínam, že ma veľmi teší, že to Pavel organizoval. Je to aj moju veľmi polúbim. Ja vás ľúbim.